Ahojky, v dnešnom videu ti chcem ukázať, ako si vieme perfektne iba pomocou rúk zlepšiť zdravie. Takže poďme na to. Práve som si nakreslila takéto bodočky a presne tam vždycky, kde sa končí a začína nechať, tak na tom rozhraní sú tie bodočky a tam sú určité veľmi dôležité body. Takže napríklad na palci máme body pľúc. Takže presne tu, ako sa končí nechať a začína. Takže tu je bod pľúc na jednom aj na druhom palci, teda na vnútornom, keď si dáme k sebe. Hej. Potom tu na prsteníkoch zase máme, tu máme body hrubého čreva. Na prostredníku máme presne na vrchu, tam máme bod perikardu. Na maličku máme bod trojitý ohrievač. A teda na prsteníku máme bod trojitý ohrievač a na maličku z vnútornej strany máme body srdca a z vonkajšej strany máme body tenkého čreva. Takže vieme si ovplyvniť tieto orgány. Takže pľúca, hrubé črevo, perikard, trojitý ohrievač, srdce a tenké črevo. Takže vieme si ovplyvniť 6 orgánov iba pomocou ruky. A to znamená, že si tam budeme dávať nejaký esenciálny olej. Ideálne, keď sa chceme skľudniť, tak levandulka, že pomôže nám lepšie dýchať, alebo air, alebo peppermint, niečo na dýchanie. Keď chceme podporiť napríklad hrubé črevo, môžeme si aj stláčať tie body. Hej, alebo presne dávať si nejaké esenciálne oleje na podporu hrubého čreva, napríklad zenjest, alebo fenikel. No a perikard, to je zase bod... Perikard je obal srdca, takže keď chceme podporiť emócie alebo sa chceme skľudniť, tak vlastne sú aj v jóge také múdry, že si prikladáme prsty. No a keď si masírujeme vrch brúška stredného prstu, takže brúška z vrchu, je tam ten bod prostredníku, takže si stimulujeme perikard obal srdca. Potom tu máme trojitý ohrievač, to je maličkový bod prsteníku, hej, aby sme sa rozumeli, kde sa dáva prsteň, hej, takže vlastne z maličkovej strany je rozhranie prstu a tam sa dáva zase, to je trojitý ohrievač a on prepája všetky orgány v tele. Preto sa aj hovorí, že v manželstve, keď si dáte, tak vlastne ste tak prepojení úplne, lebo trojitý ohrievač prepája všetko v tele. No a z maličkovej strany máme z vonkajšej strany úplne, máme tenké črevo a z vnútornej strany máme bod srdca. Takže aj toto, keď si budeme masírovať, oni sú prepojené tieto orgány v elemente oheň, tak si veľmi blahodárne budeme vplývať na srdce a tenké črevo a tam si napríklad môžeme dať ilang ilang alebo grapefruit alebo nejaké esenciálne oleje, ktoré podporujú tieto orgány, alebo aj len takto si stlačať. Takže verím, že tieto typy vám pomohli, lebo vieme si ovplyvniť 6 orgánov iba tým, že máme ruky. Takže keď chceš viacej typy, sleduj lenkaslniečkova.sk. Ahoj!